ľudia, tu je Tuloska a dneska zase vítam nového videa a to je 10, no nie 10, najlepšie a najhoršie veci, čo mám najlepšie a najhoršie veci v živote. No, prvá najlepšia vec, čo nie bez zviera, je krokodil Gabriel, lebo on je najlepší krokodil na svete, má veľkú hlavu a vie vežať, neviem, aj 10 ľudí naraz majú ako takýto. A najhoršie sú protistvorky známy a nedostávanie často. Že bude video s Maťom, bude tak extra challenge. Treba si nakúpime Water Challenge, to je, že sa pustíme v vodu do takej veľkého pohára a pustím stopky, alebo si to budeme tak rátať. A kto to vypije skôr, tak ten vyhral. A ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite dať like. A zatiaľ, dovidenia.